podcast. V dnešnej epizóde budete počuť. Pre mňa nie je krajší miesto na zemi ako divadlo. Prosto <laughs> doteraz to tak mám. A chvíľu som mala aj od toho takú pauzu a tak, ale nedá sa mi bez toho žiť. Možno sa len k tým deťom správame tak normálne, že, že prestaňme riešiť, čo by sa ako malo, ale len sa k ním správajme tak, ako by sme chceli, aby sa k nám niekto správal ja by som strašne chcela prežiť ten život tak, aby som sa nebala, že zomriem. Musíme byť k sebe láskaví a aj vzájomne, ale aj sami k sebe a že to je vlastne hrozne ťažké a často najťažšie, lebo na seba ako keby v tom celom máme najmenej času. Ahojte, vítam vás pri počúvaní nášho ďalšieho DM podcastu. Dnes sa budem rozprávať s herečkou, blogerkou, spisovateľkou, influencerkou a tiež trojnásobnou mamou Kristínou Tormovou. Kristina, vítaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Keďže tvoj otec je herec, ty si vyrastala obklopená kreativitou a umením. Aké bolo to tvoje detstvo v hereckom poli? No najlepšie. <laughs> tak myslím si, že vďaka tomu som, kto som a robím to, čo robím, pretože to divadlo je také miesto zázračné, že keď k tomu pričuchneš viac, ako máš, tak už bez toho nevieš žiť. A to sa mi asi stalo, keď som mala nejakých 9 rokov, tak som prvýkrát išla na dospelácké predstavenie do divadla Astorka, to ešte bola Astorka na suchom mýte a už som odtiaľ nikdy neodišla, už <lým> museli až zavrieť, aby som odišla, takže ja som tam trávila skoro každý večer od 4. triedy na základnej, tie texty odtiaľ som scenáre nosila do školy, kde som so spolužiakmi a spolužiačkami skúšala to, čo sa hralo v Astorke, No a potom, keď som už bola na strednej škole, tak jednou z mojich brigád bolo teda aj to, že som robila hostesku v divadle, takže som tam bola naozaj každý večer. A neviem, no napríklad inscenáciu si z Beržer, ako som videla 56 krát, takže naozaj som sa chodila pozerať a pre mňa nie je krajší miesto na zemi ako divadlo. <laughs> Prosto to doteraz to tak mám. A chvíľu som mala aj od toho takú pauzu a tak, ale nedá sa mi bez toho žiť. A kde sme ťa mohli vidieť prvýkrát, jak sa hovorí na tých doskách, ktoré znamenajú svet? Ja som študovala dramaturgiu, nie herectvo, čiže ja som študovala písanie a, a teda e, divadlo z tej druhej strany, mm. z tej strany, e, ktorú nevidieť, keď vidíš inscenáciu. Čiže ja som, ja hrám v podstate veľkou náhodou, tak chodila som na divadelný krúžok, keď som bola malá, hej, pár rokov ale úplne prvýkrát som vlastne hrala, keď som robila asistentku režie v Astorke, a to som robila inak aj v divadle Arena, tým som si tak privyrábala na vysokej škole a vlastne raz nestihla prísť herečka na predstavenie. Bola to inscenácia Žltá, žltá lialia, ktorú režiroval Silvestera Lavriga, ja som teda bola jeho asistentka. A oni sa ma opýtali, že či ju nemôžem zaskočiť. Lebo ona vtedy študovala, Nelly Naďova sa teda volá, študovala v Budapešti a, a nestihla vlak, či ako to bolo. A ja, že v pohode, môžem. Lebo som zistila, že vlastne tým, ako som sedela na tých skúškach každý deň, takže ovládam texty. A tak som išla. A potom som si to tak začala uvedomovať, že čo sa deje. A, a som sa pýtala Moniky Hilmerovou, Hilmerovej, ktorá tam so mnou hrala, že ako na mám rozprávať, aby ma bolo počuť. Tak tá skoro zinfarktovala. Takže to bolo prvýkrát. To bolo na vysokej škole a to som aj s môjim otcom vlastne hrala. Raz v živote, náhodne, na javisku som s ním stála v jednom obraze a... Takže som zažila aj toto a hlavne to bolo v tej starej Astorke ešte, ktorá už teraz neexistuje, lebo teraz už je Astorka na, na SMPčku. Takže ešte aj to som ako keby zažila, že, že som tam v tých mojich smradlavých, špinavých priestoroch mohla hrať. No a nikdy som potom herectve netužila, ale tak vidíš, no nejak ma to postihlo a potom som nejak úplne tiež náhodne urobila konkurs do Rádoršinského naivného divadla, čo ma tak naučilo nejak fungovať v tomto svete aj z javiska, nielen z hľadiska keď si bola malá, ty si nemala takú tendenciu ptať to, či som si ktorá zahrala v divadle alebo v nejakom seriáli? Asi dvakrát som to skúsila sa opýtať a otec povedal, že nie, že to nie je dobrý nápad rovnako, ani som nikdy netužila študovať herectvo a, a môj otec mi aj tak povedal, že keby, keď budem chcieť hrať, že to budem môcť aj bez toho, že radšej nech vyštudujem niečo, čo mi dá nejakú zručnosť. A vlastne mal pravdu, ale tak akože je trochu pravda, že asi ma to aj viac baví ako z tej strany, ktorú nevidíte, že, že to písanie a ten text a toto, že to mám radšej, ale zase by som nedokázala robiť dramaturgičku tak, ako to robí väčšina dramaturgov, že naozaj sedí počas dvoch mesiacov skúšobného procesu v hľadisku a dáva pozor, aby všetko fungovalo tak, ako má, aby, ja neviem, forma nepredšila obsah a tak ďalej, všetky tieto veci, lebo pri mojej hyperaktivite by som to prosto nezvládla tam v tichosti sedieť či bez pohnutia, takže zase v tomto mi vyhovuje javisko, že tam sa vyblázním, vybehám a môžem ísť domov písať. Ty už si spomínala, že si herectvo neštudovala. V čom to má nevyštudovaný herec náročnejšie oproti tým vyštudovaným hercom a v čom naopak ľahšie? No, myslím si, že mojou pridanou hodnotou je naozaj to, že som naozaj stále sedela v divadle a stále som čítala. A chodila som po festivaloch, že vlastne som si vždy brigádami zarábala na to, aby som mohla ísť na nejaký festival aj do zahraničia, aby som mohla si napozerať divadlo. To bolo pre mňa extrémne dôležité a vlastne nič iné som nerobila celú strednú a vysokú školu. Toto bolo najviac, čo som mohla zažiť. Takže to je mojou výhodou, lebo toto herci napríklad nerobili, lebo oni, aspoň teda tí naši, čo sme mali v ročníku, nejak veľmi sa tomu nevenovali. Možno až neskôr, keď pochopili, že je to naozaj veľmi dôležité, aby sa človek naučil. Zároveň mojou výhodou je, že naozaj, ako možno, že aj tým, že píšem rozumiem tomu textu asi inak, ako možno niektorí herci, ktorí e, nemajú k textu až taký hlboký vzťah ako ja, lebo pre mňa je to písmo svaté. A vidím v tom možno aj vďaka tomu, že som aj spisovateľka svojim spôsobom úplne naozaj iné veci, aké sa tam možno na prvý pohľad dajú vidieť. No a v čom je to nevýhodné, no, tak to v milión 500 nekonečných veciach. Napríklad v tom, že nemám javiskový prejav a neviem vlastne oficiál, nemám, jav, nemám vlastne tú hlasovú techniku, čiže nemám ako keby, neviem ovládať to ako rozprávam, čiže sa rýchlejšie vykričím a nešetrím si hlasivky, lebo to mám v paži. <laughs> nemala som nikdy spev, nikdy som nemala tanec, čiže som sa to vlastne všetko musela učiť za pochodu a zároveň mám strašnú hambu spievať a tancovať, čo som až teraz na jeseň prvýkrát v živote prekonala, ale ako keby všetko mi to ide pomalšie. Nemám tu zručnosť hereckú, že moji kolegovia a kolegyne sú naučené ako na to a ja Musím mať na to iba čas a sú zo mňa aj nervózni, aj choreograf a tak, a <laughs> ale ja, akože ja viem, že sa to v závere naučím, len aj sa hambím strašne, čo herci, herečky nemajú, aj, aj takým si to zapamätám, tak to ide asi, ja neviem, kadial ja to ide, im to ide do mozgu a mne to ide asi cez petu, potom sa to chvíľu zdrží v kolene a potom to nejak do tej hlavy príde a zároveň nemám napríklad ani to sprocesované, že keď sa učím text doma, že potom prídem na skúšku na druhý deň a viem ho povedať v priestore, že vlastne to neviem ako keby prepojiť. Čiže sa strašne trápim a stále to vyzerá, že na tých skúškach neviem texty, ale ja som sa ich pritom doma učila, len to neviem už prosto spojiť s tou akciou, čo je strašne dôležité, takže aj to vlastne tak nadobúdam tieto zručnosti až tak teraz, lebo teraz som začala zase tak intenzívnejšie hrať, takže sa to všetko učím za pochodu. No. A ako si spomínaš na to obdobie v Radošinskom na inom no, to divadle? Bo, to bolo super obdobie, akože tak to, ako, samozrejme určite odznieva v mojich slovách aj veľa spomienkového optimizmu, lebo vtedy samozrejme bolo to aj náročnejšie. Nám tam bolo dobre, lebo tak sme veľa chodili na zájazdy, bola to vlastne taká škola v prírode stále a naozaj to bola výborná škola, aj sme si vedeli dobre zarobiť. To som bola ešte na vysokej škole, to som končila vysokú školu, myslím, posledné dva roky. Aj som tam vlastne hrala s mojim vtedajším priateľom, potom manželom, Kamilom Mikulčíkom, takže sme aj mohli byť takže spolu a to bolo príjemné. Čiže fajn, to bola veľmi veľká škola, myslím si, že keby som tam neabsolvovala tých milión nekonečno predstavení mesačne a na zájazd dochade, tade, tak by som nemohla teraz hrať. Ty si v jednom zo svojich textov spomínala, že ak chceš robiť divadlo, musíš si naň zarobiť. No, tak to ako, ako si na to tvoje divadlo zarábaš ty? No ja som začala až teraz, tak hovorím, intenzívnejšie hrať, že vlastne ako otvorili divadlo Pavla Orsaka a Hviezdoslava ako meské divadlo, tak tam síce nie je súbor, ale aktuálne tam skúšam už tretiu inscenáciu, takže už môžem akože asi aj povedať, že už som herečka vlastne divadelná, na čo som hrozne pyšná. <laughs> Mám z toho fakt radosť, lebo je to vlastne taký sen, o ktorom som nikdy nesnívala. No a divadlom, pokiaľ... Nemáš štyri tituly v divadle, lebo si platený vlastne od predstavenia, tak mm. určite na pečlenú rodinu tým nezarobíš na seba, tiež vlastne nie. Takže živím sa lesnými plodmi, korienkami a polotovarmi z dm A nie no písaním a moderovaním a vlastne tým, že robím influencerskú prácu, to ma živí mnohým ľuďom sa s tebou spája práve humor. Ako vnímaš humor ty? No tak cesta k prežitiu asi iba. <laughs> no neviem, ja hovorím, že ja som vyznávateľkou filozofie, s prepačením teda z bič. To znamená, že zo všetkého, čo ma trápi, sa snažím urobiť srandu a v konečnom dôsledku to aj najlepšie funguje, lebo teda ešte robím aj stand-up komedy a vlastne tam všetky stand-upy vznikajú z mojich nešťastných situácií, takže, takže ono, keď čokoľvek zle pretavíš do humoru alebo sa na to pozrieš cez tú optiku humoru, tak vlastne sa vďaka tomu dá lepšie prežiť na tomto svete. Čiže pre mňa je to naozaj cesta k prežitiu. Ty sa aj rada hráš so slovičkami, ty už si aj spomínala, že k tým písmenám a textom máš silný vzťah. Je to niečo, čo si našla úplne, keď si bola malinka? Hej, ale asi som to tak nejak mala. Som zložila prvú báseň, keď som mala 5 rokov. Zarecitujem. Dudo nufo, dvaja psi, sankujú sa dole brehom, každý deň asi. úžasné, <laughs> <laughs> no úžasné, prosto neskutočné. Psi a asi sa vždy najlepšie rímovalo ja mám spolužiaka z vysokej školy Tomáša Húdáka, ktorý je, tiež robí stand-up komedia, okrem toho je teda scenarista a je to môj absolútne najväčší jazykový idol. Dúfam, že toto v živote nebude počúvať, pretože nechcem to hovoriť verejne, pretože ho poznáme, je to je namyslený, nepríjemný človek. Srandujem. A my sme mali spolu vlastne aj na vysokej škole autorský seminár u pana Lasicu, kde sme si v tom úplne, sme sa v tom tak bahnili a v tomto sme sa tak našli a Všímame si a zbierame všelijaké slovné hračky a, a vlastne neviem, aká bola otázka, ale milujem to a nie som taká dobrá ako on. A strašne ma to srdí, ale stále sa provokujeme. A <laughs> Takže... otázka volíte slovička, ak sa ty no. s nimi hráš. Mne sa napríklad no. veľmi páči Alan Chalan. Alan Chalan. No tak ale vieš to, áno syn sa volá Alan, ale to práve že vzniklo tak, že my sme si naozaj mysleli, že vyrábame Almu a že to bude tretia dcera a naraz ginekologička moja Barbara, jedna z mojich najlepších priateliek ktorá ma pozná viac ako iné priateľky, <laughs> tak e, ona e, mi posielala výsledky nejakých genetických testov a napísala, že je teda všetko v poriadku. Ja som sa jej pýtala, že teda, že chalan alebo baba. A ona, že chalan. A my sme z toho boli ta v takom strašnom šoku, že sme sedeli v pizzerii a sme si čítali všetky mená e, mužské v kalendári a všetky boli tak strašne odporné. Asi 200 krát som sa pozrela na tú SMS-ku, že chalan. Až som tam zbadala toho Alana a tam sme ho našli a už, už ho máme doma. Ja mám zase rada moju slovnú hračku, že jemne ma. Lebo to je vlastne také hladivé. <laughs> zároveň vymýšľam nové slova, ktoré mi najprv editorky odmietali akceptovať, ale neskôr sa s tým už nejak zmieri zmierili, že ja neviem, hej, že radosť kazička, teraz som vymyslela, že samousebovanie, že si sama sebou vieš. A takéto úplne nezmysly, kde skratka Ľudovič Túr sa obracia, ale hrozne ma to baví, lebo lebo v tom je aj taký humor a vlastne aj všetci pochopia, o čo ide. A zároveň aj zahraničné slova mám veľmi rada, lebo napríklad v japonštine majú veľa slov, ktoré my nemáme. Tiež som o tom minule písala taký blog, že napríklad majú špeciálne slovo, nepamätám si ho teraz z hlavy, ale špeciálne slovo na to, keď presvíta slnko cez koruny stromov zelené. A že tie lúče, ktoré cez to idú, tak oni na to majú slovo. Majú slovo na to, ako prší a do toho svieti slnko aj severské jazyky majú veľa takýchto slov, ktoré, na ktorých my nemáme aj ekvivalenty v slovenčine a úplne ma to fascinuje. To je pre mňa ako, ja neviem, že čo ty rada ješ, alebo ale ako je taký, taký puding tak hltá, že tak ti to dobre ide, vieš a úplne sa v tom tak cítiš báječne, Tak toto ja mám z tých, z tých slov a normálne to je až nejaká úchylka. V Podarilo sa nejaký dostať už do toho slovníka? Jedno? Asi nie, no. Ale zároveň používam veľmi často slovo proste, čo vlastne zle a kľud. To tiež až nedávno je vlastne, že má byť spisovne pokoj, akože už aj kľud sa akceptuje, ale za toto má pán Štepka vždy džubal inak za slovo kľud. Ale mám aj slova, ktoré ne, ne, v Slovenčine ne, nezvládam, hej, že napríklad ja mám doma prádlo, ja nemám bielizeň, ale ono by to mala byť bielizeň. Ale... Ty poznáš niekoho, kto má doma bielizeň? No z mojich kamarátek, čo majú malé deti, rozhodne nie, všetci máme prádlo. Hej, a čo, to sú také tie veci, vieš, že nemáme slovo, nemáme slovo, že trblietky, že však super, ale že tršpitky, vieš, že to je v tej češtine, že nemáme slovo podívaná. To vlastne, mm. môžeš povedať, že niečo bolo spektakulárne, alebo že, neviem, že toto sú, toto sú tie slova, ktoré si tak požičiavam si aj z iných mm. jazykov do toho svojho slovníka, tak, tak si v tom hoviem. Pomaly sme sa dostali k téme materstvo. Ty si maminou troch detí. Máš dve céry, dvojičky, Elu a Matildu a potom máš chalana Alana. A ty aj otvorene hovoríš o tom, že vďaka materstvu si našla samú seba, svoju hodnotu a rešpekt k sebe samej. si jaká pripravená, počúvaš. že si so mnou koľko dní travila. Áno, ah, čítala som si. <laughs> Takže, akým procesom a prerodom si prešla uh, spolu so svojimi detičkami? Tak ja si myslím, že matky na začiatku toho mamovania sú vždy zaskočené, lebo to je pomerne neprenosná skúsenosť stať sa matkou. V mojom prípade to teda bolo, že som sa stala mamou rovno dvoch detí, ktoré sú zároveň predčasňatka. S narodili v 33. týždni, takže sme boli ešte aj mesiac v nemocnici a celé to bolo vlastne veľmi komplikované a No, nebolo to až tak veľmi komplikované, ale tedy mi to prišlo. Akože ne, nebol to štandardný pôrod, aj nám sme bojovali o ich život a tak ďalej. Čiže toto mi napríklad prinieslo do života obrovskú vďačnosť, čo si myslím, že mnoho mám, nemá, ich volám, že upindané matky, ale veď majú na to úplne právo, lebo veď je to naozaj veľmi vyčerpávajúce, ale ja mám skrátka takú nejakú úctu na základe e, svojich zážitkov, svojich skúseností, že jasne že nadávam na to celé, ja som hysterická matka, ale ako keby veľmi si to vážim, že žijú a ne, nebola to vôbec samozrejmosť celé tom. Takže to je taká prvá vec, že tá vďačnosť, dovtedy bol svet gombička a toto naozaj ma doviedlo k takej nejakej úcte a pokore k životu, ale takej príjemnej. Nie takej tej, že vydieranie citové, ale takej veľmi príjemnej, že sa v tom cítim dobre. No a potom vlastne začne, začala som naraz, narážať na také tie výchovné metódy, ktoré sa mi nezdali úplne, že nechať dieťa vyplakať a že nenos detí a nemôžeš s nimi spať, lebo si na to zvyknú a budú na tebe závislé. Prosto úplne strašné kraviny, akože samozrejme, že moje dieťa bude na mne závislé. som jeho matka, je to malý človek, tak nepo, nepošlem ho v dvoch rokoch do fabriky na, na, na šichtu s, s obedárikom Čiže toto sa mi tak nezdalo, tak som začala pátrať ako keby po iných názoroch. Dnes sú tie názory na rozdiel od toho, ako to bolo pred tými 11 -tými rokmi, už v podstate, myslím si, samozrejmosťou väčšou, že takéto rešpektujúce alebo láskavé rodičovstvo už vôbec to, že sa to takto musí volať, že to je úplne hrozné. Nie? Minimálne už to nie je divné. Minimálne už to nie je divné a minimálne už tie radodajky, čo je tiež môj terminus technicus pre ženy, ktoré dávajú nevyžiadané rady, už to nie je taká téma ako vtedy. A vlastne tým, ako som začala podľa toho žiť voči deťom, že ich naozaj rešpektujem, že keď plaču, že nepoviem, že nerév, alebo že furt dreve a nemôžem ju zobrať na ruky, lebo bude, akože nebudem ju učiť, že, že, môže mať vo mne pocit bezpečia a že to dieťa si možno ešte nevie samo narábať s tými emóciami a tak ďalej. Tak som sa začala takto vlastne správať automaticky aj k sebe, pretože zase som získala ako keby tú zručnosť, že naraz, keď som ja bola smutná, tak som si povedala, a som smutná, prečo som smutná, čo by mi pomohlo, čo sa mi stalo, aha, čo by som teraz potrebovala. A vlastne som sa začala tak, ako sa starám o svoje deti a ako sa k ním správam správať aj k sebe, čím som naozaj nadobudla nejakú sebaúctu, ktorú som dovtedy vlastne vôbec nemala, lebo som si myslela, že to ako keby nezaslúžim. Tak teraz si dosť výrazne vážim samu seba a no za toto im veľmi ďakujem, no, že a zároveň som vlastne začala robiť konečne prácu, ktorú som naozaj chcela po deťoch, lebo som potrebovala nejakým spôsobom zarábať, ale som nechcela, aby deti vychovávala opatrovateľka, takže som sa vzdala tej hereckej kariéry, ktorá vtedy bola akože pomerne na, na vrchole, však vlastne rok predtým, než som otehotnela, som bola aj nominovaná na Českého leva a mala som ponuky do Čiech na filmy, seriály a tak, ale ostala som vlastne doma, to som povedala, že nie a začala som vlastne písať. Takže v podstate oni mi tak zmenili život, okrem toho, že som totálne vyčerpaná, vyhorená, a unavená a strašne mi lezu na nervy a teda vzhľadom na ich vek a ja im, tak normálne som sa tak, že našla, že vlastne som k tomu potrebovala sa najprv začať správať k iným, tak ako by som sa chcela správať k sebe a naraz to začalo fungovať. Čo si začala písať? No vtedy som začala písať rôzne blogy a potom som bola oslovená z, z vydavateľstva IKAR, kde som vlastne napísala už potom tie tri knižky Som mama, stále som mama a budem mama. Takže a tá Som mama vlastne bola bestseller a to mi tak akože rozbehlo tú písaciu kariéru, čím sa priživujem dodnes, takže Aj. mi to dodalo také sebavedomie trochu písacie, no. Keď sme pri ty si napísala aj detskú rozprávkovú knižku o duške a Lúške. Áno. Vrchol, ešte máš Chalan Alan a nebude ešte kniha o Ináč. Mám to v hlave, bude asi na Alan, presne ešte si ten názov... Vlastne ty si... Počkaj, ty si sa na mňa napichla a preto o mne toľko vieš, mi to jasné. Nevadí, lichotí mi to. Hej, o duške a Lúške sú vlastne rozprávky, ktoré píšem do časopisu Bublina. Ja som sa im tam sama navtierala, lebo keď som videla, že vznikol inteligentný detský časopis, nie že časopis, ktorý sa s deťmi baví ako s menej cennými osobami, tak som napísala tým dievčatám čo vlastne jednou z tých zakladateľiek je, je vlastne manželka tohto Tomáša Hudáka, o ktorom som hovorila, Bronka, tak som jej napísala, že by som chcela tam tiež písať a hneď som vymyslela teda, že o duške a lúške, lebo my Matildu voláme Matilduška, takže z toho je to duška a z Eluška je zase lúška. Ale Elušku nevoláme naozaj lúška, ale Matildu voláme duška, tak ale tak toto to teda vzniklo. No a tu sa rovno spýtam, a prečo je maminka Minka, lebo ja som pochopila dušku Maminka. Dušku. Aha, maminka, minka. Aha. Maminka. Mm, ešte je tam aj Liuka, a to je zase o liuka, To je vlastne môjho brata a ešte. <laughs> Takže tak, to, tak toto skracujeme. A to je pre mňa také peklo, ja to tak nenávidím písať. To je pre mňa najväčší stres na svete, lebo ja chcem, aby to na jednej strane malo aj nejaký message inteligentný. Zároveň chcem, aby to bavilo rodičov, čiže sa tam snažím nasúkať aj ten dospelácký humor alebo niečo, aby tí rodičia to chceli deťom čítať, lebo my teda nemáme doma ani telku a, a, ani tablety, ani nič takéto. Tablety máme, ale iba magnézium a tak a proti bolesti hlavy. Naše deti nie sú veľmi obrazovkové, čiže ja naozaj som si s nimi čítala úplne od malička do kolečka dokola. Chvala Bohu, to milujem, takže mi to až tak nevadilo, ale často mi to samozrejme aj vadilo, ale povedala som si, že toto je dobrý vklad. A tie knihy boli tak strašné niektoré, to, akože to bolo jak pre primitívou vážne. Čiže snažím sa to celé robiť tak sofistikovane, až sa do toho tak zamotám, že potom to neviem dokončiť, potom sa mi o tom sníva, potom neviem spať, potom oni mi už píšu, že deadline a ja, ja to nestíham a to je, že totálny stres a v živote sa s ničím tak netrápim profesne ako s duškou a lužkou. Čiže pre mňa je tá kniha čistý zázrak a som na seba najviac hrdá a pyšná, že som to dokázala. Teraz tie príbehy v tej bubline samozrejme pokračujú, čiže ešte bude možno ďalšia kniha. A teraz sme nahrali aj audioknihu, na čo som extrémne tiež pyšná. Víš, ja už sa viem pochváliť, to je úžasné, som si práve uvedomila kde vlastne to nie je ako audiokniha, že to nah rozpráva jeden človek, ale aj Ela a hrajú same seba. To sme normálne asi tri týždne študovali a som ta, sa to s nimi učila, aby to bolo dobré. Môj otec Boris Farkaš teda hrá rozprávača, ja hram seba. Hrajú tam rôzni herci a herečky. Donďa Kavašova, Gabika Marcinková, Sonička Norisova, Zuzka Norisova, Ondrik Koval, Ďuro Kemka, uh, Helenka Krajčiová hra našu psicu. No skrátka, <laughs> Akože to je výborná kompánia, ešte, hej Alanko, tam má jednu vetu, na čo je veľmi pyšný, ale trvalo to asi 4 dní, kým to nahralo, lebo tak sa hámbilo, že nebol schopný rozprávať, on je veľmi introvertný tým, na rozdiel od mňa. Miško Novinsky nám do toho robil hudbu, čiže to je normálne, že ro, to je rozprávková kniha, my to doma stále počúvame, lebo Alan si to stále pýta, non už som si myslela, že mi to bude liest na nervy, ale to je tak dobre. To je tak dobré, až mi nevadí, že som to ja napísala. Fakt. <laughs> Úplne, že to je no nádherné to je. No a ako je to s tou knižkou Chalanovi Alanovi? Teraz to fakt tak riešim tieto dní, že, že takú knižku pre škôlkárov ale tiež takú ne neprimitívnu, lebo oni sú múdrejší, než sú tie knižky, ktoré pre nich vychádzajú, <laughs> Tuto, pri všetci. že takú, aby to mal aj humor, odvahu, aj o chlapcovi, ktorý je introvert a môže sa báť a je to normálne sa báť a môže plakať a je to normálne, že plače. A je normálne, že sa hnevá. Že toto by som strašne chcela, lebo všetky tie knižky sú o tom, že a potom to dokázal na záver a ja prosto chcem, aby deti vedeli, že to nemusia dokázať, že to je v poriadku, že... Vieš, takúto. Ty tu chceš búrať tie dlhoročne nastavené výkonnostné mýty, ktoré no, tak nie sú pre nás áno. úplne zdravé, potom už neskôr do dospelosti, keď si ja ich tam preniesieme. Chcela aby moje deti dávali za terapie menej peňazí ako ja. <laughs> Ale zase ja vždy hovorím, že dogabem si ich po svojom nejako, takže... Ale toto by som chcela, že, že nie že malý hrdina, že on je hrdina preto, že povie, že nechcem. Napríklad. Vieš, že toto je hrdinstvo. Že sa postaví za seba. Áno. A my mu to nezobereme ako rodičia. Myslím, že mu to zobereme, ale neprost manipulujeme. Nenápadne. Ale toto nie je taký ešte naozajstný plán. Čiže teraz ďakujem, že som mala chvíľu čas si to skoncipovať, si to potom opíšem z tohto podcastu, lebo to bola iba taká... Teraz som to fakt pred 4 dňami som to manželovi hovorila, že mám takýto nápad. On už chudak podľa mňa, keď počuje, že začínam vetu, že mám taký nápad. <laughs> podľa mňa je, on dostane panický a tak vnútorný, akože, že čo zase, čo <laughs> zase. A nemohla by si len tak chvíľu. Byť bez nápadu chvíľu. No, <laughs> ale to práve tam moja porucha, ktorú mám v mozgu, mi nedovoluje, no. takže poďme z toho to zaťažiť, keď to inak nejde, no. Čo mi to iné byť mamou, dievčada, chalaná? Kto ti aké výzvy kladie na Pre mňa je primárny rozdiel to, že Alan je jeden, a je donosený a mám ho s mužom, s ktorým žijem a ktorého milujem aj on mňa si myslím a dievčatá boli vždy dve boli predčasniatka a vlastne tam ten vzťah ako keby nefungoval čiže toto sú dosť také akože markantné rozdiely v tom celom zároveň vlastne tie vzťahové väzby s dvojčkami a predčasniatkami sú dosť iné ako keď máš naozaj iba jedného človeka, bondinguješ ho od prvého momentu, lebo, lebo pôrodnica v Rúžinove toto dovoluje, takže napriek tomu, že išlo teda o císarský rez, tak tam už sa to takto dá, čo bolo úplne, že úžasné a nebol na žiadnych hadiciach v inkubátore a okamžite som ho mohla dojčiť a tak a cez, nie cez hadičky, ktoré boli cez nos strčené do žalúdka. Že... A toto sa už dajú nás, hej? No čo myslíš, bondingovať? Po, po, po císarsku? Áno, no v Rúžinove. Takže toto je taký ďalší rozdiel toho vlastne štartu a zároveň ten zážitok, že ja som mala jedno dieťa, to teda je že mám iba jedno dieťa až po šiestich rokoch. Vieš, že, Keď, že to, to sa nedá vôbec akože porovnať, čiže chlapec, devča je mi jedno. Toto je inak veľmi zaujímavé, že napriek tomu, že sa Alan vlastne narodil do jednorocovej krajiny plnej tršpitiek a nadýchaných rúžových sukní, ktoré som, to som nič z toho som ja doma nezaviedla, to si tie deti nejak, tie cery nejak vyňuchali v tomto svete. Oni pritom tam mali medreveného dreveného koníka, nevyšlo to. Elzovské šaty inkludy, samozrejme. Tak ten Ala napriek tomu, že vlastne nič nevidel, tak skutočne kefou na vlasy, na ktorej bola Anna a Elza, strieľa. Že, že vlastne toto oni v sebe fakt že majú, mm -hmm. ale mne to vyhovuje vlastne, lebo ja mám veľa mužskej energie. Ja som, ja, aj kým som sa naučila byť ženou ako tak, tak to mi fakt trvalo 30 rokov, ale že fakt oni to majú. Že oni sú skratka chlapi a my sme ženy. Ale zároveň u nás je to tak, že všetko, no počkaj uvidíš, budeš mať chlapca, že sa zblázníš z tej energie a bože, to sú tie radosť kazíčky. A ja, že no však uvidíme, ale u nás je Matilda, tá chalanská energia napríklad, tá, čo pada zo stromov a má rozbité kolena. Mm. A Alan je ešte nežnejší človek, ako sú Ella a Matilda, že akože toto, my sme tak, tak genderovo nevyrovnaní v tomto, že, že u nás tieto predsudky skrátka nefungujú. Máš aj pár blogov o tom, že sme presne takí rodičia, akými nechceme byť, že to rodičovstvo, jedno sme, sú očakávanie, druhé je realita. My sme takí rodičia, ako si naši deti zaslúžia. To to nás tak uspokojí, keď si to povieme? <laughs> no, musíš si to robiť srandu, He. lebo vede, rodič je človek, ktorý má asi najviac šanci zlyhať za deň, nie? Nepochybne. <laughs> hlásni sa do klubu. Čo je to, o čom podľa teba v tejto téme treba hovoriť nahlas? Možno búrať nejaké stigmy? je to asi tak, že my sa k malým ľuďom správame ako si inak, ako k dospelým ľuďom. Lebo neviem si predstaviť, že napríklad môj muž by mi povedal, že chce so mnou spať v posteli, by som povedal, že nie, ty už si veľký na to. A on by že ale ja sa chcem s tebou túliť. A ja by som povedal, že nie, nie, peco, ty budeš spať v obývačke, to nemôžeme sa stále túliť, veď sa furt túlime, kde sme sa už túlili. Aby bol smutný, lebo by sa mu niečo pokazilo. aby som mu povedala, že nepláč, to ti nepomôže, alebo že by som ho nechala samého vyplakať, namiesto toho, aby som sa ho opýtala, že čo mu je, nie? Že, že, prečo sa vlastne k malým ľuďom správame tak čudne a snažíme sa ich doviesť do nejakých divných mantinelov, v ktorých ani my nežijeme, že to je také veľmi zvláštne a napríklad sa hovorí, plakať ti nepomôže, pritom to pomáha, to je normálne, veď vedecky dokázané, že plač vyplavuje endorfiny, to sú hormóny šťastia a keď sa vyplačeš, tak sa ti uľavie, je ti lepšie, hej. Čiže to sú také zvláštne veci, že ja neviem vlastne odkiaľ to máme, alebo že nenosiť dieťa v nosiči, lebo lebo on sa pokazí chrbátik a moc bude zvyknuté na to, že je pri tebe. Ja chcem, aby moje dieťa vedelo, že u mňa má to útočisko, že to je v poriadku, to o to mi ide vlastne. Takže toto, že možno sa len k tým deťom správame tak normálne, že, že prestaňme riešiť, čo by sa ako malo, a len sa k ním správajme tak, ako by sme chceli, aby sa k nám niekto správal. Čiže čo by som potrebovala, keď som smutná? No, aby ma niekto objal, aby sa ma niekto pýtal, čo mi je, aby ma niekto pomojkal možno, alebo aby mi niekto len podal pohár vody. Vieš, že, že iba možno toto robme tak, akože ako, ako by sme my potrebovali. A ďalšia vec je, že že potom sú samozrejme v rodičovstve aj veci, s ktorými už ja nesúhlasím, že to preženiem, že naozaj e, mám hlavne od únavy a od hladu e, momenty, kedy som fakt bitch a vlastne už vzájdem za hranicu, ktorá je pre mňa akceptovateľná, len v tom momente sa to ako keby nedá nedá nejako šetriť rýchlo a tak tam je najdôležitejšie to, a to nie je z mojej hlavy, to je z hlavy teda zase odborníkov a vedcov a vedkín, psychologov, psychologičiek. Jednou, z ďalš jednou mojou ďalšou, najlepšou kamarátkou je Janka Zemandl, rodinná, detská, psychologička, ktorá ma naučila, že je to v poriadku zlyhať, je to ľudské, len potom to treba ošetriť. A to znamená prísť za dieťaťom, ospravedlniť sa mu, opýtať sa ho, čo by vlastne potrebovalo spätne v tej situácii a ako by som mohla ja lepšie potom zareagovať a prípadne urobiť nejaký kompromis a dohodnúť sa na to, ako podobnú situáciu v budúcnosti budeme spoločne riešiť. No a potom získať tú zručnosť v tom a naučiť sa to. No? A nebyť na seba až taký je normálne, len to treba potom opatriť, teda v skratke. Čo si platí pre všetky vzťahy, aj pre vzťah samého so sebou. Ešte tak niekde zo začiatku materstva aj z nejakého obdobia. Si ťa mnohí pamätáme ako tú zrsku Kristinu Farkašovu. A teraz už nie je ani Farkašová. Lebo to som hrávala tie prostitútky stále, vieš. No to sa chcela spýtať, že kde tá Kristina je? Se mi pohřbila. Prečo? Nie, naozaj som ju už odložila, som sa aj poďakovala, mm -hmm. že ďakujem ti, milá moja, zaujímavé to bolo. A už teda poďme ďalej. To bol taký život zmetený, plný nesebaúcty, a žúriek a toho, že som nevedela, ako narábať so životom. Neviem, že by som sa teraz vedela, tak by som vedela, tak už som, by som dostala Nobelovú cenu. Ale nejak, aj keď som vlastne stretla svojho manžela, peca, tak v tom období nejak som to tak začala reinkarnovať. A nič, nič sa mi také akože nestalo úžasné, že čo by to tak akože nakoplo, že sa ma niekto dotkola, ja som bola zmenená, alebo som začala piť pramenitú vodu z Madagaskaru, z Adršpašských skál, to je vždy moja obľúbená reklama, ale nejak, aj vďaka tým deťom, tak sa to celé nakombinovalo, že aj som opustila to herecké prostredie, ktoré je pre mňa dosť toxické, ja som sa tam vlastne necítila úplne dobre. Uh, lebo som nerozumela tomu, čo sa tam rieši a prečo sa spolu nebudeme rozprávať a prečo sa som nechcela rozprávať za to, že hrám prvú premiéru a, a prečo ja by som mala žiarliť. No proste bolo to divné celé, veľmi toxické a samozrejme je to individuálne, ale ja som mala takúto skúsenosť. Aj teda v Prahe to bolo zase veľmi fajn, ale tak som nejak sa našla aj, a hovorím asi tú sebaúctu som nejak našla. A Ja som teda veľký extrovert, som veľmi hlučná, neviem to ovládať, je ma všade veľa a vlastne aj to, že som prijala, že to, že to tak je a, a je to v poriadku, tak som nechcela svietiť na Ryšavo na celú ulicu, pretože aj som mala vtedy veľmi bolavé obdobie keď sa mi vlastne potom chvíľu, potom ako sa mi narodili deti, tak som akože chcela byť taká stiahnutá do seba. To, to bolo asi najťažšie obdobie v mojom živote, keď som vlastne odchádzala od, od ich otca a zároveň som objavovala, nie zároveň úplne, ale zkrátka jedno som opúšťala, druhé som nachádzala, že to bolo úžasné a nejak, nejak sa stal taký zázrak, ktorý, vďaka ktorému som aj prežila, aj vďaka teda psychiatričke, aj vďaka terapiám a psychológom. Naozaj som prežila vďaka tomu, že, že som si dovolila byť sama sebou a moje sama sebou už v tomto veku nie je rýšavé a zmachlené. A, a teraz už... si sa napichla ty na mňa, lebo presne to som sa ťa aj chcela spýtať, že čo je to, čo s tou zrskou odišlo. No aj, aj, to, aj toho priezviska, ako som sa vzdala, vieš, že, že tam bolo veľa všetkých traum, aj z detstva, aj, aj z toho života, veľmi niektoré také nepekné traumy, rôzne, ktoré doteraz si nemyslím, že mám úplne spracované, ale už s nimi aspoň viem žiť a e, vlastne aj pre mňa bolo úžasné sa volať inak, že som naozaj prijala nie divadelnú rolu alebo hereckú rolu, mm. ale životnú rolu, prinášajúcu úľavu a Možnosť byť sama sebou tým, že už sa volám Kristýna Tormová a že nesiem, nosím meno svojho manžela ktorého si brutálne vážim, napriek tomu, že ho občas nenávidím, tak no super je to. Je to strašná úľava prosto. A všetci, že nemôžeš si meniť meno, keď sa vydávaš, nemôžeš, lebo Kristýna Farkašová je už tvoja značka. Viem, že ale ja nechcem značku, ja chcem seba, že ja chcem mm. život a ja chcem byť pišnou manželkou svojho manžela. Mne sa to páči, že mám jeho meno. Neblázni Kristýna, úplne si to pokazíš celé a ja, že ja to mám v páži, že ale kariéra, ja, že ale chodte s kariérou, takže tak toto mám, vieš, ani, ani som to nikdy nepomenovala, tak preto tak hapkám, lebo to neviem vlastne úplne vysvetliť, ale asi že toto som ja. Niekedy nám to dlho trvá, že? 30 rokov. Keď vidíš Seba na tých fotkách s tými ríšavými vlasmi, tak je to zábavné. <laughs> Ale neveď, to zase mám veľa krásnych zážitkov, mm -hmm. spomienok. Ja som zberateľka zážitkov a tie tam mám, aj, aj ľudí, aj lások, aj všetkého, že, že to tam všetko je. Ja za to ďakujem, lebo bez toho by som to nebola teraz zase. ja. Hej, Ty máš že... tu Kristinu Rýšovu aj trošku rada? Jasné, že ju mám rada, je to také moje diecko a som jej vďačná za to, že si odtrpela mnoho vecí a vďaka tomu teraz môžem Že to ustala, ja. že to zvládla. Ale vieš čo, rozprávam sa o tom veľa vlastne aj však zase ho s Kamilom. My sme, to je môj prvý manžel vlastne a my sme veľmi, nie, teda nie otec mojich detí, nemali sme spolu deti, ale, ale, boli sme teda zobratí a my sme veľmi dobrí priatelia a naozaj to v dobrom aj v zlom, zdravie aj v chorobe, v šťastí aj nešťastí dodržiavame doteraz na priateľskej báze, teda manželo tom vie, je s tým v, po v pohode. <laughs> Aj vlastne s Kamilovou ženou. My, my sme taká rodina vlastne. A tiež, sme, tiež sa o tom niekedy rozprávame, že ako to bolo, že, že on mi vieda také dobré zrkadlo vlastne v rámci toho celého. A je to tak zaujímavé to tak pozorovať spätne, že, že, že čo to bolo, aká som bola vlastne strašne stratená. A nehovorím, že teraz nie som, ale oveľa menej je to pekné, že on je takým vlastne môjim nosičom toho, čo sa dialo v tom intenzívnom období. No, je to pekné, ale vidíš, pretrvalo to dodnes, takže je to fajn. Je blízky aj občanský aktivizmus. Podľa čoho si vyberá, že kedy a ja do čoho sa budeš angažovať? to si nejak nevyberám, to nejak príde samo, práve aj vďaka tomu, že moji rodičia ma nikdy od toho nedištancovali a stála som na tom námestí v 89. počas revolúcie, aj keď som tomu úplne nerozumela, čo sa deje, ale snažili sa mi to veľmi samozrejme vysvetliť tak ten, ten, pocit, ktorý tam bol a tá emocia aj z tých ľudí, s ktorými sme sa priatelili a ja sa teda priatelíme, tak vo mne nejak ostala a skrátka je to pre mňa taká samozrejmosť byť občiansky aktívna a spoločensky zodpovedná alebo občiansky zodpovedná, že ja si neviem predstaviť, že keď ma niečo trápi, že by som bola ticho, no. Mňa tak mama naučila, líná huba hotové neštestí, takže lína nejsú. A neviem, musím to robiť, no uh, treba to samozrejme vyhodnotiť, lebo mňa už kadekam volali a všeličo ma chceli zaangažovať a tak to sa samozrejme nedá. Myslím si, že v dnešnej dobe treba veľmi intenzívne pomáhať neziskovkám, a občianským združeniam, ktoré sa snažia edukovať o uh, našej histórii, pretože evidentne máme výpadky ktorí sa snažia hájiť demokraciu a že toto je teraz napríklad veľmi dôležité a to je napríklad pre mňa vždy samozrejmosť, že takým ľuďom alebo takým inštitúciám neziskov, kam pomôžem. A čo sa týka ako politiky, tak som, ma volali už aj veľakrát, do, veľakrát, no trikrát do politiky a to som odmietla rázne a budem to odmietať naďalej, lebo... Myslím, že do toho celkom vidím a to nechcem robiť. To nie je moja cesta. A naopak tento občianský, uprímňacký, zadarmistický, občianský aktivizmus, za ktorý nemám žiadne benefity, skôr teda skazu, <laughs> myslím si, že to je moja cesta. A no. vieš tu ustať, tak, aby ťa to nezahltilo? No ako kedy, tak sú horšie chvíle, aj teraz vlastne v súvislosti s protestami, ktoré boli, ktoré moderujem, teda tie protesty a to ďakujem, že sa na to pýtate, lebo niektorí ľudia už som kvôli tomu aj odmietli spolupracovať, ale naopak veľa ľudí ma tak milo prekvapilo, ako mi fandia a vlastne, takže ja to teda robím pro bono, ale dostala som napríklad kabelku. Dostala som šaty, ale naozaj od takých akože mojich handmadeových kamarátok, ktoré mi normálne povedali, že, že prosím ťa, že toto si zober od nás ako dar, lebo my ti strašne ďakujeme za to, čo robíš a veľmi mm. si to vážime. Je to pre našu spoločnosť strašne dôležité, že prosím ťa, že príjmi to od nás ako dar. Ja, há to sú uplatky? Ale nosím napríklad tú kabelku ako také významenanie. Mm -hmm. Lebo samozrejme, že zahlcuje to človeka, tam je strach. Mne chodia fakt vyhrášky, smrti bežne, denne. Už to, že som a všeličo, tak na to som si už aj zvykla, to už, to už sa ma ani nedotýka, naozaj niektoré veci musím riešiť aj už oficiálnou cestou, lebo už sú to tak, akože si myslím, ohrozujúce, nebezpečné veci, aj vzhľadom na to, že mám malé deti, že to nemôžem nechať len tak a hlavne musím sa naučiť aj brániť. Čiže je to takéto, že je to, je to zlé a aj myslím si, že budem teda píkať, lebo mi píšu tí ľudia, že budem píkať a oni nikdy nezabudnú, ale ja stále viem, že tu budú aj tí s ktorými tam stojíme spoločne a to je pre mňa dosť. To mi stačí. Vlastne. Ty si aj vďaka aktivizmu, aj tomu, čo hovoríš, často konfrontovaná verejne rôznymi formami nenávisti. Ako sa s tým dokážeš vysporiadať? Naozaj to už vieš tak akože prečítať si a zahodiť? Alebo... No pokiaľ to nie sú výhražky smrťou, to, to mm -hmm. akože tam už nejak sa akože bránim, ale pokiaľ sú to takéto že nadávky, to ma ale už vôbec akože netrapí aj sa ma niekto pýtal, že či ma to neuráža. A ja, že, že to mi ani, už ani nenapadlo. Ale mňa tak bulvár vychoval, lebo vlastne bulvár ťa stále zhadzuje. Čo máš oblečené, nie si dosť pekná, nie si dosť chudá, čo to máš zase na sebe, ako si to mohla, s kým si kde bola, ako sa tváriš. Vieš, že vlastne, pokiaľ sa to nenaučíš mať v paži, tak sa zblázniš. Čiže ďakujem bulváru spätne, teda, že ma takto vycvičil a zároveň už aj viem, že napríklad ja, ako som hovorila, že keď som alebo hladná, že som odporná na deti. To znamená, keď sa necítim dobre, som odporná na iných a na nich si ventilujem ten svoj vnútorný ako keby pretlak zlosti. Čiže mne, keď toto niekto píše, ja viem, že to nie je človek, ktorý je v poriadku, že buď sa mu niečo stalo, alebo je nešťastný. A vždy si aj tak poviem, že á, dobre, že si to vyventiluje na mne na internete a že si to nevyventiluje napríklad na svojom dieťati. Hej, že, že možno aj ženu nezbije v ten večer. Že vlastne mne to je jedno, ja to vymažem, alebo to tam tak nechám, alebo toho človeka zablokujem, keď už je to tumač. A zkrátka je to iba súčasť mojej práce, ale treba povedať, že toho krajšieho a tej podpory dostávam oveľa viac ako toho zlého. A hlavne teraz aj v posledných dňoch, alebo v posledných týždňoch, kedy naozaj ten hnev a tá zlosť a agresivita je oveľa intenzívnejšia na moju osobu, tak to dobro a to, to pekné je ešte asi štvornásobne intenzívnejšie, takže len zaujímavé je, nie je to, tak je u nás ľudí, že to zlé si všimneme, alebo zapamätáme nejak silnejšie, tak teraz sa snažím pracovať na tom, aby som si viac užívala to pekné, ako si všimala to zlé. No, tak je to ťažká práca, ale občas sa mi to podarí. O humore sme sa už bavili a ty s humorom alebo aspoň nejakou dávkou radosti vieš podať aj vážne témy alebo také témy, ktoré sú kontroverzné, ktoré sú tabu. Je to taká nejaká schopnosť, ktorú si si vycibrila alebo si toto tiež mala až tak od malička? Nie, vôbec som to nemala. <laughs> Ale to ťa aj to divadlo práve naučí. Mm -hmm. Lebo keď pozeráš dobrú inscenáciu, tak ty vidíš, ako dokážu narábať s tým textom, že keď je tam napríklad niekto nešťastný, tak to nemusí hrať tak, že plače, že, že keď sa v tom rípeš, ako robíš analýzu toho textu, analýzu tej inscenácie, a vidíš, ako to vzniká, tak sa vlastne naučíš aj tie texty hrať inak, než by si to prvoplánovo urobil a tak ďalej. Čiže v tomto je pre mňa divadlo tiež liečivé. či naučiť aj ten humor, aj Lasica Satinský vie, že vlastne z vážnych tém aj ty my sme národ, národ holubičí a tak ďalej, že, že to je všetko z toho hovna ten bič, že to je podľa mňa zručnosť, ktorá sa dá naučiť, takže učím sa to. Smerujeme tam, že Marcel Nemec v čase nahrávania tohto rozhovoru už teda vážne čeli vážnemu zdravotnému problému a ty si pre nedávnom otvorila Pandorinu skrinku, keď si verejne začala hovoriť o téme smrti a ty si mu napísala jeden nádherný blog, ktorý som si čítala, kde si urobila niečo absolútne neštandardné, čo asi som ešte ani nikdy nevidela, že niekto urobil. Ty si sa s ním rozlúčila tak, aby si to prečítal, kým ešte žije. A v rámci toho blogu si aj spomínala, že on vlastne zmenil ten tvoj pohľad aj prístup na tú tému smrť a na tú dočasnosť nášu na tomto svete. Čo je to, v čom ťa to tak posunulo a zmenilo? Najhoršie je vlastne, že ja som mu to napísala ešte som si od neho teda pýtala povolenie, samozrejme, lebo je to taká citlivá téma, napriek tomu, že som si myslela, že mi to povolenie teda dá, ale slušnosť kázala, že či mu môžem napísať verejne taký akože list. A bal, že jasné, že samozrejme. A potom sa mu tak strašne prihoršilo, že si to neprečítal. A vlastne tri dní nemal sílu si to prečítať, nevládal. Tak som sa zľakla, že už to nestihne. Takže som mu to nahrala. Potom som išla hrať predstavenie mala som hnusne opuchnuté oči díky Marcel. Ale e, som mu to teda nahrala, aby si to vypočul, lebo tak to, je, to bolo asi jednoduchšie. Potom sa mu zase trošku vlastne polepšilo vďaka nejakým liekom. Už akože nie, nie všeobecne, ale na chvíľu. Takže si to aj, aj prečítal. A teda vypočul si to a nahral mi aj odkaz naspäť, ktorý bol krásny, lebo vlastne v jeho hlase už počuť e, strašnú bolesť a slabosť. A napriek tomu, akože mi napísal, že, že, mu to strašne dobre padlo a ja som bola aj vlastne za ním pred troma dňami ešte som sa bola rozlúčiť u jeho maminky v Kremnici. Zase to spomínal, že mu to strašne dobre padlo. A áno, no tak, lebo ja to presne viem, že niekto zomrie a my všetci, akože čo sme na tých Instagramoch, si tam dáme nejakú fotku s tým človekom ideálne ako si ja už vidím Čiernobylu. Minule no, mal, nie, niekto zverejnil neviem, čo to bolo, čierno fotku Martina Hubu. Ja som sa tak zľakla, ale pri tom to bolo, že má nejaké výročie, alebo neviem. Ja som sa, ale už čierno fotka vidím, už vidím, že niekto zomrel, proste mám takúto paranoju. A vlastne takto to bude. Všetci mu to budú písať, Marcel, tak som ťa mala rada a budeš nám tu chýbať a ja, ja ďakujem ti, ja neviem čo. A ja som si vlastne povedala, že mu to chcem urobiť ešte teraz. Ja už som to inak urobila raz Andymu Hricovi, keď bol veľmi chorý ale v takej kratšej verzi, ale toto bolo také akože hĺbšie kvôli tomu, že s tým Marcelom trávim intenzívne čas, či už teda fyzicky, alebo len virtuálne. A vlastne som pri tom jeho umieraní. A ja už som sa dávnejšie rozhodla vlastne na základe podcastu Ľudskosť, kde bola Paťa Jariabková u Barbory Marekovej rozprávala o tom, že si spravila kurz duli, duli pre umierajúcich. A Paťa Jariabková mi už niekoľkokrát zachránila život, tak vlastne nechtiac. Ešte začia skúkať tiež určite, ale, ale ona mi povedala asi trikrát v živote tak strašne dôležité veci, že to naozaj zmenilo môj pohľad na život. A toto bolo pre mňa tak silné, že som to tak tušila, že by som sa tomu chcela venovať a teraz som si povedala, že áno, že toto je moja cesta a ten Marcel ma v tomto nejak stretol a zároveň aj učiteľka Elia Matildy Aďa Totová, pracuje, ktorá odišla ako zo školy, aby sa mohla venovať vlastne občanskému združeniu kolobech života, ktorý sa vlastne venuje umierajúcim a príbuzným umierajúcich. Tak o, s ňou som sa o tom tak veľa rozprávala, čiže idem si robiť tento kurz a zároveň teraz tá smrť na mňa číha naozaj z toľkých miest a, a tak ma to stretáva veľmi intenzívne, že už to nemôžem brať ani ako náhodu, No a ten Marcel vlastne, môj otec to dobre povedal, že ten Marcel super hrá tú rolu, túto hru. Že super to hrá, že naozaj dokonalé. On naozaj si vymyslel túto hru, že takto to bude a hrá to. Akože nie, že hrá to ako herec, sám so sebou. Mm -hmm. A my všetci vieme, že umrieme. Všetci to vieme. A väčšina z nás, a tak som to mala aj ja, sa bojíme, že umrieme. Akože aj ja sa samozrejme bojím, lebo mám malé deti a tak ďalej a že praktické veci som živiteľkou rodiny a tak ďalej, ale že všetci vieme, že to príde. Aj vidíme, koľko je tých civilizačných chorôb a vidíme, že mladí ľudia odídu zo dňa na deň Danko Heribana tak, hej, že... Čiže ja by som strašne chcela prežiť ten život tak, aby som sa nebala, že zomriem. Ale aby som vedela iba, že zomriem a žila ten život tak, aby mi nebolo ľúto, že raz zomriem. A v tomto ten Marcel ma naučil, ja neviem, nejakú mágiu, ani to neviem vysvetliť, som mu povedala, že by si mal založiť agentúru na plnenie snov, lebo ľudia si ich neplnia, alebo to odkladajú, dajme tomu, alebo nepovedia niekomu, či už dobré alebo zlé, čo ich trápi a tak ďalej. Ten Marcel to dokázal. On dokázal, že sa to dá a ja ho nasledujem, lebo je to super, je to strašná sloboda nebať sa smrti. A zároveň je úžasné byť pri niekom, kto umiera, tak blízko, a naraz, ja som to dovtedy ako keby mala, takže mne sa aj hnusilo ísť ako keby do nemocnice. Niekto, že má rakovinu, mne bolo hnusné sa ho dotýkať. Hnusili sa mi tie hadice a to, že ten človek má už veľa fyzických nejakých nedokonalostí, že je iný, že vyzerá inak z, z rakoviny, alebo že, ja neviem, má zaschnuté v kútikoch biele, alebo ja neviem, hoci, že má inú pokožku a tak. Keď som sa bola rozlučiť s Marcelom Nemcom, nahrávame to teda skôr, než to vypočujete, tak Marcel teda teraz, keď to nahrávame, žije, ale bola som sa s ním už lúčiť, lebo vieme, že mu ostáva pár dní, tak som dve hodiny strávila tým, že som sa ho dotýkala a že som ho boskávala. Nie, jazyčkové, prosím vás, nepredstavujte si takéto veci. Na hlavu a už je celý taký malinký. A som mu povedala aj, že pre nás, čo máme syndrom matky Terezy, je toto ideálna podoba, lebo úplne, že toto chceme ta teda zachraňovať. A robili sme si do toho strašnú serandu a vlastne už navždy bude mať ako keby tu jeho kožu, ktorá je taká iná, taká jemňučka úplne, ju bude mať pod rukami, pretože po tých dvoch hodinách toho intenzívneho dotyku s tým žltým človekom umierajúcim, <lým> lebo je fakt strašne žltý. A proste už hovorím, že Marcel, daj si modré tričko, budeš jak ukrajinská vlajka. Tak, tak vlastne, tak to mám v tých rukách, navždy to tam bude mať. To bol tak krásny zážitok. To je akože divné, ale to bol jeden z mojich najintenzívnejších, zvláštnych zážitkov v mojom živote a som za to nek nekonečne vďačná, že sme si mohli odovzdať takúto lásku. To bolo normálne, že milovanie duševné. Fakt, akože teraz nie som v žiadnej sekte, bolo to tak krásne. A zároveň tá zvláštnosť toho, že už sa vidíme naposledy, že to obidvaja vieme, bolo to aj smutné, sme si teda poplakali, vidieť, teraz sa mi chce, ale bolo to krásne. Krásne, že prijať to, to, čo nás Marcel naučil, a nie len mňa, aj Reuriníkovú s ňou, presne o tomto komunikujem, Mirku Abelovú, čo nás je veľa ľudí, čo takto za ním chodíme, Zuzku že naozaj to je neskutočné, čo on dokázal urobiť pre našu spoločnosť a táto Aďa Totova, čo pracuje za v tom kolobehu života, povedala, že sme jej obľúbení smrťkoví influenceri. <laughs> Lebo oni vlastne toto robia. A tento človek to dokázal. A že to dal aj do tých médií, aj tak, že naozaj to chcel, aby to ľudia takto dokázali zažiť a prežiť. To je neuveriteľné. Ale zároveň mi to príde aj krásne pre neho, že pri tom odchode to má takto. No jasné, že je to normálne, no. To by si zaslúžil každý mm. človek. A preto som aj Marcelovi hovorila, že keď už po tom kurze budem uh, uh, s niekým, koho budem odprevádzať, uh, lebo ja to nechcem robiť akože prácu, ale viem, že sa to vyskytne, lebo na mňa sa obracia ako keby veľmi veľa ľudí, aj t ináč, už od Marcela, už aj veľa ľudí, čo majú rakovinu, tak to už som sa stala, som sa tako, akože pridala, ale, ale aj ľudí s psychickými problémami a tak, že naozaj som ako keby takou nepísanou sprievodkyňou trošku alebo podporovateľkou ľudí, ktorí majú takýto problém. No, že ale keď ich budem odprevádzať, že vždy budem myslieť na ňoho, že to mám ako takého, že vždy tam bude. To znamená, že tam bude musieť byť aj tá sranda. Nie až taká debilná ako s ním samozrejme, ale no neviem vám to povedať. To je také školenie, ktoré asi až keď zažijete, tak sa to dá pochopiť. Zatiaľ som nenašla slova, ktorými by som to vedela opísať, iba cítim tú Marcelovú kožu na tých rukách. Pracovanie témy smrť nás otačak k životu. Čo miluješ na tom dokonale, nedokonalom živote ty? Ja to volám, že neobyčajné, obyčajno. Čo to milujem? Ježiš, ty, <laughs> vieš čo, ja mám... Pamätáš si, keď si bola malá, asi pred Vianocami nemohla spať? Lebo si sa tešila, že budú Vianoce, alebo pred narodeninami, alebo prosto pred... Ne... Pred písomkou z fyziky, ale to bolo iné. <laughs> Pamätáš si ten pocit? Mm -hmm. No a ja toto mám, no lebo ja mám ďalšiu super výhodu, superpower, že som si prešla naozaj strašne bolestivým obdobím. Počujete, ja fakt inak nefetujem, hej. <laughs> <laughs> ale fakt mi býva aj zlé, smutno, aj plačem, aj, aj som v úzkostiach, aj všetko, takéto tieto normálne veci, aj mám pekelné PMS, aj všetko. Aj som sklamaná, aj frustrovaná, aj všetko. Ale že napriek tomu všetkému som strašne vďačná, že som si prešla tými strašne vážnymi depresiami a úzkostiami, že som naozaj zažila strašne veľa zlého v živote čo som si ale sama dovolila, aby, aby mi bolo ubližované. Prosto dnes to už by som to nedovolila. Aj veľa traum som si tak pozbierala. Som si to strašne odkakala. Strašne to bolelo. Aj som mala myšlienky na to, že by bolo asi lepšie, keby som tu nebola a, a takto. Ale tým, že som na sebe pracovala a že som samozrejme mala som aj lieky zo začiatku ktoré mi pomohli pre prekonať to najťažšie obdobie aj vlastne 20 rokov terapii a tak ďalej, ale že ja si vďaka tomu strašne viem vážiť život. Lebo tá predstava toho, že by som tu naozaj nebola, že by som si vymyslela, ako ukončím ten život, a že by som to urobila. A keď si ja uvedomím, o čo všetko by som prišla, že čo všetko by som teraz nezažila, že by napríklad Alan nebol, že by som nebola taká vďačná za všetko, čo žijem, že by Marcel nebol, hoci kto proste, hoci čo, že, že to, je, to je hrozné že tam je taká vďačnosť a tá príjemná pokora, o ktorej som hovorila, že naozaj, napriek tomu, že minžujem počas dní, si strašne vážim všetko to, čo zažívam a často sa mi stáva, že aj pred obyčajným dňom neviem zaspať, lebo sa tak strašne, a pritom ja strašne veľa a rada spím, ja potrebujem tak 8-9 hodín, že sa tak teším na ten ďalší deň, čo zažijem. Už teraz mám takú sobotu, že už úplne sa strašne teším, že čo všetko zažijem. Že Mám z toho tie motyliky v bruchu a no, takže toto mám na, na živote rada. A hlavne si plním sny a zbieram zážitky. A naozaj mám, medzi, mám v okolí aj ľudí, ktorými nevyhovuje mi s nimi byť a myslím si, že sú debilní, ale mám hlavne ľudí, ktorých tam chcem mať a tých tam mám a s nimi mi je dobre na tomto svete. A aké sny si ešte chceš splniť? teraz mám pocit, že už sa mi plnia aj také, o ktorých som nes nesnívala. No. Chcela by som, aby sme boli zdraví, no ale tak to ja úplne neovplyvním. Môžem to ovplyvniť iba tým, ako sa o seba starám. Takže vlastne si plním sen, ako sa o seba starám. Napríklad chodím pešo do práce každý deň, lebo nenávidím šport a šport nenávidí mňa, tak chôdzu som si tak teraz vymyslela, tak lebo človek si je zodpovedný za plnenie svojich snov, takže ak chcem byť fit, tak teraz uh, idem na vlastne všetky preventívne prehliadky, lebo uh, veď uh, trošku má to aj tak akože že vydesilo, že nechcela by som ešte umrieť. Takto si plním svoje sny, aby som si ich mohla plniť, no. Že sa o seba takto starám. Keďže toto je DM podcast, uh, ako sa staráš aj o tú vonkajšiu krásu? Už ve, ale veď my tam hlavne to jedlo nakupujeme. <laughs> Kašloč minky. <laughs> vieš čo, o svoju krásu. No tak dnes moc nejako, ako si si všimla, ale napríklad mám také, že nevychádzam z domu bez rúžu. Že vážne nie. A to ešte aj počas pandémie. Som pod tým respirátorom mala rúž. Pre svoj vnútorný pocit rúž sa stal pre mňa ekvivalentom ženskosti a objavila som, že sa tak dobre cítim, že keď som taká ženská, Rada používam také prírodné uh, kozmetiky, ktoré máte aj v DMK a to je Dulcia, to je, to je Veleda, to sú moje akože najobľúbenejšie značky. Zinková masť od Dulcie, to je absolútny základ mojej aknoznej pleti. Samozrejme na čistenie pleti takto používam úplne taký ten klasický La Roche, čo je faklár a striedam to s podobnými produktami. Čiže toto a čo sa týka šminiek napríklad, alebo dekoratívnej kozmetiky, mne absolútne nevyhovuje prírodná kozmetika. Takže tam absolútne toto neriešim. Skúšala som to, ale pre moje povolanie to nie je dostačujúce a musím byť napačkána trošku viac, keď idem pred kamery alebo do divadla, takže tam siaham po takých tých, tých väčších klasikách. No. Ty s DEM spolupracuješ už 5. rok a jak si spomínala tie potraviny, tak to sú tie oblasti zdravá strava, podpora lokálnych výrobcov a ešte aj udržateľnosť. Čo ťa na tej spolupráci baví a neprestáva baviť? No pre mňa hlavne to, že spolupracujeme tak dlho je brutálna česť. Vy si to ani neviete predstaviť, lebo vy možno máte pocit, že som iba nejaká leda bola lokálna influencerka, ktorá, neviem, prosto pracuje pre dm ale pre mňa je to, že hlavne, prepačte, ale ísť do démky, to je útočisko človeka, ženy, matky. Lebo vy tam máte, že tu som človekom, tu nakupujem. Ja som väčšinou len tam človekom. Keď A to musím ísť sama. To, to, ja tam, to je môj rajón, tam ja žijem, ja si skúšam tie všetky veci, to, mám, to robím aj také videá, že povede, že si bola v DMK, bez toho by si povedala, že si bola v DMK a také rúže a cerusky na, na, ako sa to povie, na chrbte ruky odskúšané. Ja, ja sa tam v tom ňúram. To je, to je, ja to milujem a tie recepty z vašich, z vašich vlastne potravín to úplne milujem robiť a hľadať a, a vymýšľať stále niečo nové a inšpirovať sa. Takže pre mňa to je aj to, že vlastne mali ste, že veganuár a ja teda som dvakrát po sebe dodržiavala aj veganuár teda, a že tie vegánske recepty, že aj v tom ste ma vlastne podporili, že som ich musela hľadať a našla som ich toľko, že ich doteraz varievam vlastne. No a potom teda samozrejme rúže, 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 rúže to, to je pre mňa, to je Ježiš Maria, mám toľko rúžov že keď teraz ma pícne, tak v každej kabelke mi nájdu aspoň štyri, to som si úplne istá, no. Ale z, hej, no, čiže čo jedlo, no jedlo. <laughs> vaše jedlo to je moja pasia a e, teraz ste mali aj takú e, my máme radi tie omáčky na špagety alebo na cestoviny jedna je taká tá bolónska vegán. tu, tu kupujeme, že nonstop, to je základ kečup Demkový, to je to akože my by sme mali dostať cenu kečupu DM lebo my koľko spotrebujeme vašho kečupu to podľa mňa nikto na svete ale len tento to je akože to iný kečup u nás vôbec neprechádza a potom sú také tie, že ricotta, tiež taká omačka na špagety. A teraz ste mali takú aj vegánsku šošovicovú bolónku. Takže toto sú moje najväčšie guilty pleasures, alebo však ne guilty, však pleasures. Ale chcem len povedať, že táto rikota a táto šošovicová vegánska, nimi som si teraz 3 dní rozťahovala martenzi. Veľmi odporúčam, ak ste si kúpili nové martenzi, rozťahujte to týmito flášami, absolútne najlepšie a potom si to uvarte. Nie martenzi, tie omačky. <laughs> Čiže Kristina Kečupová bude ďalší nickname. Moje deti sú Kečupové a Kristina Kečupová by som okolo. Áno, môj muž ma volá dievča, moje špekačkové, tak môžem byť aj Kečupová. Hej. <laughs> Presne. Marcová DM Beauty Kampaň je inšpirovaná prírodou, všetko sa prebúdza, zrazuje všade veľa farieb. Máš aj ty nejaké svoje najobľúbenejšie farby? No ja som si teraz uh, v poslednom období veľmi obľúbila červenú práve. Ale to mi z tých rúžov prešlo, som si úplne istá. Červený rúž. A čo sa ešte týka beauty, tak milujem všelijaké také tie multistiky. A to mám tiež už po kabelkách, že je to aj rúž, aj sa z toho dávajú líčka. A vlastne to je to, ako chodím, vlastne, že to je moje líčenie. Dať si trošku líčok rúžu, prípadne si obočie e, zvýrazniť, ale teda dva body z toho sa dajú tým multistikom a tam už je hociaká farba ale inak asi červenú mám teraz tak ráda, teraz mám také červené obdobie. Ako ty vnímaš krásu? Čo je pre teba krásne? Všetko. Akože ja toto napríklad nechápem, že niekto delí ľudí na takých a takých a takých. Vieš, to je ďalšia výhoda toho, že som vyrastala v divadle. A veľmi to tak vnímam. Pre mňa boli krásni všetci ľudia, lebo hrali tie role, som ich pozorovala a v živote mi nenapadlo riešiť, že tá je malá, tučná, ten je veľký, chudý, veď v Astorke hrá aj ľudko, citel, on je taký ten malý ľudko, neviem, ako sa to povie vlastne, tak aby som niekoho... No, skrátka, taký ten malý človek. Teraz jedna bola blondínka, druhá bola červenovlása s väčším nosom, krásnymi lícnymi kostiami, henta mala veľké prsia, tá nemala prsia, skoro žiadne. Vieš, že, že nikdy som to nemala ako keby nejaký, že idol krásy, kto by sa mi tak akože, že ten sa mi páči viac a ten menej. Mironoga má veľký nos, uh, Majko Labuda nemá vlasy, vieš, že... Každý má a nemá niečo. Každý má a nemá niečo a všetci sú mi krásni, lebo tvoria spolu jedno mm -hmm. predstavenie. A toto mám doteraz, čiže pre mňa je krásny človek taký, ktorý nerobí zle a je mi jedno, ako vyzerá aj ľudia, ktorí sú, my, my z toho niektorých tak hovoríme, že ten je taký škaredý a že je krásny, že, že napríklad teraz možno, že nesedí úplne do tej šablóny krásnej herečky napríklad, že Jana Oľhová, že ona je tak zaujímavá že niekto by možno povedal, že oh, ona je taká škaredá, ale to teraz ja ani prepač, to vôbec nie je proti tebe ale že pre mňa ona je tak krásna, pre mňa ona je tak nádherná žena Vieš, alebo že herec, Čongor Kašaj, že on je tak zvláštny, že možno by niekto nepovedal, že je krásny. Pre mňa on je absolútne, že nádherný človek. Nádherný. A takto to ja mám, ja aj keď som ešte robila trička, tak som vždy fotila ľudí, ktorí možno neboli úplne tí krásni ľudia, ako by si to človek na prvý, akože v, te, v tej prvej asociácii povedal. Ale vždy som o nich napísala dlhý text a vlastne tam som napísala, prečo sú krásni a prečo ich fotím. Takže takto v tomto som ja extrémny slniečkár. Slniečkárka ginger, pardon. Každý je pre mňa krásny. Pomiela si tie pásikavé trička. Čo sa stalo s Kolačovou? Naozaj už na dobro odišla? Hej, lebo to bolo viac starosti ako radosti už. A vlastne vždy som to dotovala z inde zarobených peňazí a bola to pomerne drahá zábava. A bolo to krásne obdobie, nás to s mojim manželom vlastne dalo dokopy, lebo tak sme sa zoznámili, že, že on mi pomáhal vlastne zo začiatku robiť trička, lebo tým bol kolegom povolaný, že akože sa mnou musí zaoberať, tak sa mnou zaoberá doteraz. A a ja ním, a tak máme túto pásikavú éru nad za sebou. Bolo to náročné, aj pekné. Aj nám to chýba, v zmysle, že máme doma málo tričiek naraz. Ale občas možno niečo vyrobíme, keď bude potreba, lebo ve, ten portál funguje stále náš, naša, web, naša webovka. Čiže keď budeme na takú chuť, tak niečo urobíme, ale zatiaľ, zatiaľ nie. Ja som išla do divadla, on si tiež našiel inú prácu, takže, takže sa venujeme iným veciam. Si veľmi energetická bytosť, aj s tým prílivom, aj s odlivom no, počkej, o energie. Počkaj, <laughs> ale minimálne to, čo na nás šíriš cez sociálne siete a rôzne blogy a tým mnohých ľudí inšpiruješ. Čo je to, čo v živote inšpiruje teba? No pekné zážitky, hej. A všímať si také tie je pekná, že napríklad teraz, ako teda chodím pešo, tak hrám so sebou takú hru, že mňa to nudí tá istá cesta, keď idem stále, lebo moje ADHD je to, že akože furt. Akože mohla by som ísť aj inou, ale tá je dlhšia, takže vlastne chodíme radšej nudnou a kratšou. Ale mám také, že zdávam také úlohy, že napríklad včera som išla a všimala som si vône ľudí, ktorí prešli okolo mňa. Že normálne som si tak som si, <laughs> <laughs> <kým pričupávala. laughs> ale keď si to začneš uvedomovať, že naozaj tí ľudia, čo okolo teba prejdú, voňajú. A ja ešte, ja poznám hrozne veľa ľudí, čiže ešte vždy niekoho stretnem, vždy sa objímem, ja sa so stále s niekým objímam, aj keď nechce, ale nie tak, že ostane mi na nej, vieš, kúsok tej jeho vône a že to potom tak viem užiť. A toto som napríklad robila mi posledne. Deň predtým som hľadala zaujímavé uh, obrázky na chodníkoch. Uh, mám kolegu, diura hrčku, kameráta, ktorý zbiera srdiečka. Také ty leda že kde nájdeš nejaké srdiečko, mm -hmm. tak naša rodina ho zásobuje, tu že deti vedia, že hrčkovi posielame srdiečka. A tak som hľadala po chodníkoch srdiečka, ale našla som aj kopec z iných útvarov, takže, alebo líst, ktorý je úplne tak zložený, že vyzerá ako srdiečko, že toto som robila. A toto je to, čo ma baví, alebo nakúkať do kaviarní a pozerať sa, či tam nie je nejaký môj kamarát alebo kamerátka, lebo v podstate míňam veľa kaviarní. A väčšinou tam niekto je, väčšinou fakt niekoho stretnem, tak to si tak užiť, že som niekoho stretla a tak, no. Aj mám vlastne, si kúpujem kávu takého pána, vždy toho istého, ktorý už len vidí ma z diálky a už mi tú kávu pripravuje. A že vlastne tieto obyčajná, tieto istoty tej cesty napríklad sú pre mňa takým povzbudením, že svet aspoň trochu funguje napriek tomu marazmu, ktorý po pocitujem na tej frustrácii, že, že toto je asi to, čo ma tak naplňa máš také mini na každý deň. Hej. Alebo napríklad, že prídem do školy a pani, ktorá sedí na recepcii u nás v škole, sa volá Medová priezviskom. A to mi strašne vždy robí radosť, že sa volá Medová, lebo v knihe od Rolda dala Matilda, podľa ktorej sa volá moja dcera Matilda, tak tam je vlastne pani učiteľka Medušková. A teda ono je to Miss Honey. A vlastne naraz prídeš do školy a vymenili túto pani na recepcii a vidím, že Medová. Že ona sa volá No, no Miss Honey. Vieš, tak toto sa také moje... To mi len tak napadlo teraz. <laughs> že hľadanie tých srdiečok a tých, vnímanie tých vôni a vidieť pani Meduškovú je, je, to je zručnosť. To nie je, že ja som v sekte, i to tak pôsobí, ale moja psychologička by vám rozprávala, ako strašne inak ja hrozne hreším, ale že šialene hreším, hej, aby som nebola po následničkách, keď strašne škár do Veľmi, veľmi. Ale že toto, to je zručnosť, to som sa naučila. Lebo keď sa mi nepáči na tomto svete, tak sakra urobím všetko preto, aby som tam našla to pekné. Ale je pravda, že potom, keď ma niečo zraní, tak to je hrozné, no. Ale to je hrozné. Ale, no hovorím, psychologička moja by vám rozprávala, že jak sa sťažujem a nevidím žiadne srdiečko na chodníku aj tri dni. <laughs> v každom prípade, možno si 3 dní srdiečka na zemi nenašla niekedy, ale tu si nám jedno veľké srdiečko tvoje doniesla do tohto štúdia. Čo by to tvoje srdiečko takto na záver nášho podcastu chcelo povedať? Neviem. No, možno aj to, že je normálne, prirodzené hnevať sa a že vlastne je to dobrá emocia a že sa musíme o seba starať, aby sme ju vedeli spracovať a musíme byť k sebe láskaví a aj vzájomne, ale aj sami k sebe a že to je vlastne hrozne ťažké a často najťažšie, lebo na seba ako keby v tom celom máme najmenej času. Takže možno si aspoň kúpte červený rúž a potom sa lepšie budú aj všímať tie srdiečka na chodníkoch. Som si úplne istá, lebo červené rúže majú liečebné účinky. Kristina, ďakujem veľmi pekne za to, že si k nám prišla, že si sa s nami podelila o mnohé kúsky seba a želám ti to krásno a dobro do tvojho života. Ďakujem za tento slnečkársky priestor. <laughs> ďakujem veľmi pekne a milujem dm zo všetkého najradšej, už sa ma nikdy nevzdajte, prosím, prosím, milujem vás. A vám ďakujem za to, že ste počúvali náš podcast, že nás sledujete na sociálnych sieťach a potešíme sa, keď nás prezdielate alebo označíte v storkách. Majte krásne dni a teším sa na vás pri našom ďalšom DM podcaste.